veselme sa válasy, radujme sa, veselme sa válasy. Radujeme sa a plesajme, láskou k Bohu plapolajme, že nám podal takého žiadaného nám pastiera dobrého, žiadaného nám pastiera dobrého. Jak sa jedna ovca stratí, on sa hľadať ju navráti. Nebojí sa zanechať, pre tu 1,90 a ide vať, pre tu 1,90 a ide vať. No, dosť. Ešte